Ahoj! Keďže tu máme maslovú krízu, pripravila som si pre teba taký jednoduchý návod, ako si spraviť maslo sám doma. Budeš potrebovať sladkú smotanu. Ja mám zrovna túto bezlaktózovú, takže použijem túto, ale najlepšie čím kvalitnejšia a z domáceho chovu tým lepšie, ale keď nemáš, nevadí, môžeš použiť naozaj hociakú smotanu na šľahanie. Hlavne, aby mala vysoké percento tuku, pretože ten tuk je tam dôležitý. Ako som ukazovala na začiatku, moja metlička už si zažila svoje najlepšie časy, takže som to najprv vyskúšala touto druhou, neviem ako sa to presne volá. Každopádne nešlo to. Takže sme ju vymenili za tú už rokmi overenú metličku. A uvidíš, ako to dopadlo. Tu sme mali krátku pauzu na banánik a teraz už vidíš po 5 minútach, že už z toho začala byť šľahačka. Po cca 8-10 minútach už to začalo tuhnúť a pomaličky sa to začalo oddelovať. Tu už môžeš vidieť, ako vzniká masielko. A samozrejme potom už daj nižšie otáčky, lebo budeš mať bordel všade, naozaj všade. A tadá, masielko je hotové. Tuto môžeš vidieť, ako som to masielko sa snažila zobrať z tej metličky. Zatiaľ, čo Kupko sa už tešil, ako ochutná svoje nové masielko. Takže odobereme kúsok masielka, dáme ochutnať a takto vyzerá hotové maslo. Samozrejme som ho musela hneď skúsiť a dať si na chleba, ale to ani nehovorím o tom, že Kupko už z neho odždibol niekoľkokrát a musela som dávať pozor, aby mi ho celé nešiel zjesť. No a tento zvýšok je cmar, ktorý určite nevyhadzuj. Dá sa totiž skvelo použiť pri pečení alebo jednoducho vypiť.